Takže ahojte, vítajte pri tomto videu a dneska idem v Minecrafte stavať taký včelí dom. To bude proste taký dom, kde budú tie úly proste a taký otvor a oni proste budú chodiť dúkať do toho domu a do toho úlu a proste stade potom von. Takže to bude také urobené, taký včelí dom. Že nebude iba úl, ale taký dom. No a proste dneska to ideme stavať, takže začíname, tu bude to takto stáť, proste pekne, tu máme veľa miesta, tu potom vysadím veľa kvetov, takže tie včely budú mať takto na blízku proste miesto, no proste tie kvety, čím sa živia, takže to takto pekne bude vymyslené akurátne, aby to mali čo najbližšie a aby čo najrýchlejšie bol med. Takže takto to vyzerá zatiaľ, ale idem pokračovať v stavaní, aby to bolo, pretože to bude také, nebude to vysoké, ale nebude to ani také extra nízke, takže to bude akurátne. No a takto bude poseh, budú tieto úly a taký otvor a proste tie včely budú tak chodievať. Aspoň dúfam, že to tak bude fungovať, keď nie, tak nevadí, dačo iné vymyslím. Takže pomaly dokončujem robení tohto tu proste obdĺžnika a idem robiť teraz strechu a strecha, akože tie schody strechy, alebo ako sa to povie, tak to budú z medi, to budú pekne z medi a prečo som tu sa akože chcel mať včely, lebo v sklade mám akože pár včiel akože uväznených, dá sa povedať. No chcel som preto, akože potrebujem aj ten včelí plást, aby nebola tá meď hrdzavá a proste, lebo akože veľa som ako ťažil a veľa medí, no akože veľakrát mi tá meď ako zhrdzavela, takže preto toto by som chcel takéto mať vymyslené, aby tá meď nezhrdzavela a aby to pekne vyzeralo tak normálne. Čiže tak. Takže dokončujem už akože ten základ strechy a o chvíľku budem dávať tu už tam tú meď, ale budem musieť ísť do skladu. Ale mal by som tam mať ešte veľa medí, takže dúfam, že to vyjde. A mal tam byť ešte veľa dosť akože tej medi, takže dúfam, že tam bude ešte dosť. Takže ideme sa pekne pozrieť. Takže ja mám pekne dva vchody do skladu, jeden je cez tú vilu a tu je zvonka za vilou, čo je akože to bol prvý vchod a potom som vymyslel tento tu. A tu je ešte takýto zadný vchod, dá sa povedať, že do tejto mojej vily. Tak to tam bola obývačka a teraz dole schodami. Pekne, tu som tieto kvety, tu mám tieto rastliny a meď. Meď, potrebujem toto a toto, nie, a ešte túto, dobre, to by malo stačiť už a idem naspäť hore, rýchlo, čiže skoro som bol v portáli a nič to, už idem, utekám ako život. Pomaly táto farma už riadne rastie, proste už je čine tým viac pribúda, lenže nevýhoda je toho, že čine tým mobov, akože aj mobov, aj všetko možno, tým viac ten svet seká. Zatiaľ akože extrémne seká a už som zistila aj nejaké tie chyby, že trocha začalo to už tak sekať, ale tak uvidíme, čo z toho bude, no. Takže pekne už dávam tú strechu. Bude to striežka. A tak ozvem sa vám, keď to už bude hotové. Takže strecha je hotová. Teraz urobím hlavné dvere, akože to bude akože pre mňa, akože tak budem chodievať ja. A tuto hore, to budú to veľké, kde budú chodievať tie včely, takže to bude také pekné, veľké a vysoké hlavne. Tak.
Dobre. Ešte takto ako jeden blok. Aby tie včely neboli sprosté a pekne vedeli sa vrácať domov, takže takto budú stále to chodiť včely a neviem, či urobím aj na druhú stranu. Ale asi to stačí jednu stranu, len to potrebujem osvietiť rýchlo, aby tam sa nič nezjavilo. Čiže rýchle tento čo dám. Tak, no. Tak, dobre. Ešte takto na cestu zasvietím. Opa, no. Dobre, to je jedno. A teraz im dávať tam tie úly a až nakoniec tie včely, čo mám zavreté. Takže takto som si tu už doniesol včely a už je to takto tu urobené. No začínam to dávať takto, no bude to tak, že ježiši, tie včely sú troška také iné, sú trocha buknuté, ale dúfam, že prežijem. A mal by som prežiť, dobre žijem. Ale ešte stále sú asi také zlé, takže trocha počkám, ale nebojte sa, to bude raz, dva. Takže tá jedna včela už zdochla, čo ma poštípla a dúfam, že tieto sa ukludnia. A nejako, aha, tak už aj táto druhá zdochla, takže budem musieť super, budem musieť ďalšiu včelu hľadať, ale dúfam, že to bude, už dúfam, že bude dobrá. Už je dobrá. Už je dobrá. Takže pekne toto, každé druhé bude nebude taká agresívna včela. Dúfam, že sa zase nehytnem dáku. No vlastne iba túto. Tak toto urobím a tam budú tie táboráky, aby ma nezabíjali, keď budem zbierať med. Takže to tak bude vymyslené. Tak. No, keď si to tak zoberiem, ani to nie je také. Ja si myslím, že to bude extra veľké, ale nebude to extra také, ako som si myslel. Chodeť včela. Škoda, že zdochli. Čo sa stalo? Aha, ona sa už... ona už išla dnuka do toho. Asi. Nie, ďalej, tak budem musieť hľadať ďalšie. Že to je taká buši. Nie, toto sa nepáči. Rýchlo. Dobre. Tak. Dobře. No, teraz to tu. Teraz už je tu asi, hej, už je tu. Mája, včielka Mája. Dobre. Tak. No a neviem, viac to asi nebude. No dobre, takže toto stačí. Prečo tu včelu dáko chytím, alebo keď donesem nové, aby neušla. Poď sem, ti svinia. A je troška taká iná, je taká malá a troška buknutá, lebo halo, teraz ich nechytím, lebo je veľký priestor, to je veľmi malá a hnusná. Poď sem, dobre, kašľu na ňu, idem pre ďalšia, keď už ujde, tak to už je problém. Takže tak. Takže už tam mám tie včely namnožené, je ich tam strašne veľa. A off-screene tam dám tie táboráky, aby ma nezabíjali tie včely. A tu vysadím kvety, takže to robím všetko off-screene. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu, takže zatiaľ čaute.